Zdravím všetkých PC nadšencov, takže výherca nás do dnešného dňa nekontaktoval, bohužiaľ, alebo chvála Bohu pre vás. Takže dnes žrebujeme znova o túto nádhernú myšku. Ďakujem vám všetkým, že ste sa zapojili, ďakujem vám, že nás podporujete a ideme na to. A víťazom tejto súťaže sa stáva používateľ Facebooku s menom Marka Jancová. Takže víťazke srdečne gratulujem a poprosím ju, aby nás čo najskôr kontaktovala a vám všetkým ďakujem.